Takže čaute ľudia, toto je moje prvé video s názvom Predstavenie sa. Volám sa Jozef Purda, mám 10 rokov, chodím do 5. B triedy, mám výborných kamarátov, moje záľuby je hokejbal, florbal, futbal, ísť von s mojimi kamarátmi, mám 2 sestry a 1 brata. Mám králika, Elinku, to je pekné meno, môžem potvrdiť. Dúfam, že sa vám budú moje videá páčiť, pretože sa budem veľmi snažiť. A budem mať veľkú námahu. Ukážem vám hry, ktoré budem natáčať. Chcete natáčať? To je iba taká zábavná hra, takže to neočakávajte. Nie tak to, keď ste mi napísali do popisku videa. Potom parádne šúchanie traku. Tento multiplayer bol možno, že lebo teraz keď som to skúšala natáčať na mobize len tak nebolo to najlepšie. Že mi to lagovalo. Potom Clash určite, Pigwin určite a Stickman, Ice Hockey. Viete, že to je tiežká hra, ale keď nemáte niekedy zisty a nemôžete si to zapnúť, tak to je jediné východisko. Budem rád. Moja tapeta je takáto, My Game a ten Mobizen. A nevidíte ma na normálne moju tvár, pretože mám komplikácie s počítačom. A chcel som to napočítať na počítač, ale nevedel som to nájsť, boli komplikácie, tak som sa na to úprimne vykakal. Tak, dúfam, že toto oznamovacie video vám stačí. Dobre, takže ukážeme vám moje listy, aby ste neboli prekvapení, že takže prvé Clash of Clans, mám to trošku skorejšiu, takže takúto mám Klan Banská Bystrica, dobre. Vidíte ma base, dobre, ideme ďalej do zoznamu. To Big Win, ale to vám nemusím ukazovať, to sa prekvapíte. Ďalšia hra o Supercellu, čo je výborné. Mám PK Playhouse a hrám to týždeň, ale takže to tak. Vidíte, som v klane. Som vo veľmi dobrom klane pre kamoš, čo chodím spolu vonku a je to určite legendary. Sice iba o 1 trofej, ale nič. Deck mám, používam prečo? Nepoužívam tieto malé kartičky, pretože to mi je na nič a Tesla ma skoro stále zachraňuje. Tak padá mi mikrák. Dobre, to už napravne partner za šúchanie určite. Teraz Big Win. A tu mám ešte bronz v zostave. Rebel. Dobre, dáme zo pár zápasov, ale nie naživo, iba skipneme. A potešíme sa, ak niečo vyhráme, ak budeme mať vôbec nejaký pak. No, koľko mám pukov? Mám 4 puky, musíme hrať pro 20. To mám koľko? 4 plus 4, takže NOB. Minus 3, lebo som sa nejaké debakol. Nie, pardon, NHL. Stanley Cup. Dobre, počítam prvý, to som ešte iba mohol byť, aby som to dal. Ale to môj strana. 1-0. Prihlásená správa, no vidíš to. 1-0, sakryš. Dobre, jej, hurej! Nejaké fajné kartičky. Tak toto už sú. Tak to som mal. Tak to už som dal k svojím zostavu. Dobre, ideme a kašľať. Máme 2 karty. Máme Reba, to mám 2-0. Takže moja sestra tu vypýta reprák. Je BL. Takže je lepšia akustika. Dobre, zahráme zápas. Gold kartony. Dobre, že El Clasico taktika. Ja nemám hajzlu.
No, halo, Cleaning Eyes. Robí sa last tapping stick. Ježišmarja, tapping sticky. Čanky. Hráme 0-3, debakel. Debakel, heja, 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 debakel. Dobre, moja sestra už odchádza. Dobre, nedáme toto a toto. Som zvedavý, či dáme nariť. Som zvedavý. 3-1, pekne. Dobre, ja hrám pro 20 kvôli tomu, že... ja by som chcel tých 105 pekov. Takže... to presúňame. Dobre, dáme toto a... tu by som ukázal stand-off. Dobre, stand-off vám ukážem ešte. Ako sa mi tam darí, aby ste boli potom zaskočení. Čo? Ale určite budem mať aspoň jeden level vyššie potom, alebo nové karty, pretože kým sa mi nebude chcieť natáčať, možno, že zajtra natáčam nové video a vtedy sa môže to veľa zmeniť. Napríklad tuto. Hello, koľko hodín, 4. Dobre, ja. Hello. Takým zaspínač, to je Vianoce. Takže... na úvod. Dobre. A dáme jednokol Subway Surf. Ak to nebude pesnička, tak sorry, bro. Asi určite nebude, lebo ja mám zapnúť na mobile mikrák. Takže stand-off sa zastavilo. Takže toto krásne pozadie vám nebude chýbať, takže čaute a vítam vás a dúfam, že toto bude dobré video a dobrá uputáka. Čau.